Typy taxikárov, časť 2. Muzikanti. Conocido, murió mi magnifico. Dejaba hablar, me verá Lašo si. Taxikár, čo vždy všetko zabúda. Dobrý deň. Dobrý deň. Kam ste potrebovali odviesť? Opýtajte sa druhého zákazníka. Kolegu. Áno. Kam by ste potrebovali odviesť? No my ideme do Galanty, lebo ideme si vyzdvihnúť náš Xbox One S. Xbox One S. Forza Horizon 4? Odkiaľ ste Edícia. vedeli? A môj bratranec má takú istú edíciu, viete, aká to je bomba. Môžete hrať 4K 60 FPS. No, dobre. Nebudem to obkecávať Xbox. Vy čo by ste chceli si tam kúpiť v Galante? To je to čo on. To je čo on? Áno. Tiež Forza Horizon 4 edícia. Áno. Kvalitka. A ja vám to doporučujem. No, nič, ideme na cestu. Takže ideme Galanta. Inak jaká ulica? Jaká ulica? Hlavná? Dobre som počul. Áno. Dobre. Ideme. Inak, páni, cesta okolo 25 € z Chotára do Galantu. Neotvore to okno. Nemáš na to povolenie. Pekne ho zabri a pekne sa ma opýtaj. Keď si ešte zapaliť cigaretku, 50 centov si pekne priplatíš. Môže ho otvoriť čo? Ale samozrejme, že nemôžeš. Dobre, tu, fuj, zasi som. Sa tam čo smeješ? Taký škorpiónový púšťač. Takže páni, na tej ulici. Koľko som vám to vlastne hovoril? Za koľko? Zadarmo. Zadarmo máme Ja ísť. zadarmo. Čaute. Dovidenia. Dovi. Tu sú aj pokazené dvere. Taxikár, čo vždy všetko komentuje. Dobrý deň, dobrý. Ale jakú ofinku máte? Strih dobrý. To by trebalo do Ostrate nadať. Dobre. A čo kam by ste inak potrebovali odviesť? Do Bratislavy. Do Bratislavy? Áno. Čo tam? Do avionu? Nie, Do Eurovej? Do štadiónu. Do štadiónu? Áno. Štadión Ondreja Nepelu. Ten inak tuším, že je zavretý. Ale inak, takéto má môj kamarát, odkiaľ máte vy? Určite z Vyšu. Nie? A tieto topánky? No nevadí. Už štartujem. No. Štartujeme. Ideme. Inak a jaký zápas bude hrať na tom štadióne? Ondreja Nepelu. Nekúkali ste. No iba tak tam idete, nejdete sa pozrieť. A tak čo tam? Takže ešte chvíľočku cesta potrvá, ale inak pohodička. Okolo bežného. Tak bicykli na Ondreja Nepelu je to 25 minút, takže je lepšiu cestu než bicykli. No, nevadí, idete si pohľadať. Kúpite si tam inak čo aj popcorn na stadióne. A kofolu tam nepredávajú. Minulo som tam bol. Takú kofolu mi dali odpornú, presladenú, jak neviem čo. Hrozné toto. No, pane, sme na mieste. Taxikár, čo nemá nikdy nič v poriadku. Deško, otvor mi. Milan Ferry. Potrebujem skontrolovať niečo na vašom aute. No. Môžem? No, samozrejme. Inak toto tu čo má byť? To je Vypadlo to. Klakson. A airbagy kde máte? Airbagy sú tuto. Tam sú airbagy. Tuto. Tak potom... Tam.
Toto, nejak zle vám to ukazuje. Nemá náhodou ukazovať plyn. A tlak 50 barov, to už je veľa. Aj za to vám dávam pokutu. Tento stierač tu čo? Jak stiera? To pekne toto dáte napraviť. Takto nebudeme dobrí kamaráti. Toto tu čo? Hrdza. Nie je dobre. Táto značka tu vyčnieva. Ďalšia pokuta. Aj značka tu není. No nič. Vystúpte si z vozidla. Oprite sa. Počkaj. Oprite sa. To mám zatvoriť okno. Ste zatknutí. Pasažier, čo prehľadáva vodiča. Dobrý deň, pane. Dobrý. No, takže kam to bude? Do Piešťan. Dobre. Čo robíte? Kontrolujete, či nemám občiansky preukaz? Áno. Ježiš, ja som debil. Lebo ja som policajt, Ježiš. viete. Bratku, ty si policajt. Zdrhám. Už sme mu utiekli.